Čaute. Práve som sa vrátil z Gafy. Počkaj, tak to vám moc neuvidíte. Je to tak. Nový content. Dámy a páni, chcem vám robiť videjka, keďže som hlavný fotograf a veľmi rád fotím, tak vám chcem spraviť videjka ohľadom akcií, ktoré fotím. Či to už budú portréty, či to už budú zvieratka, či to budú koncerty, či to bude práve ako je dnešné videjko zrazy aut. Takže bol som na zraze na Orave, Gafa Fest, Gafa Car Fest, 5. asi 5. ročník. A ja som sa konečne tam dostal. Takže, dostal som aj nejaké balíčky. Otvoríme si najprv prvý balíček, čo je od Gafy samotný. Takže poďme si pozrieť, čo tu máme. Mapa. Glova, droga, partnerzy, glovní. Po poľsky, lebo však Orava je blízko Poliakov, takže poľské a poľský program nás na Slovensku nezaujíma. Ohľočov. Mapa, Glova, ďalší program po poľsky. Mapa, hlavní partneri, spolu, konečne Slovenska. Takže máme tu mapičku, mapu. Nehľadajte tam nič iné. Proste máme tu mapku a máme tu program, aby sme vedeli čo. Táto mapa nám bude pomáhať aj v videjku ďalej, aby ste sa vedeli zorientovať, kde som bol, čo som práve točil a kde sa to v areáli nachádzalo. Plus aj daný program. Stihli sme všetko. A je toho trošku viac. OK, takže máme tu mapu, konečne Slovensku, takže tam môže ísť kľudne na stôl. Máme tu Birel, nealkoholický, samozrejme, lebo však alkohol nepatrí za volant, takže nepite alkohol, keď idete šoferovať. Buďte zodpovední. Takže máme tu nealko, 0,0. Teda, neviem, či to nerozmážeme, lebo však nemajú. No ale každopádne, máme tu Birel. Máme ďalej. Máme tu nálepku Gafa. Veľmi pekná nálepka. Neviem, čo s ňou, kde si ju nalepím, ale niekde pôjde. OK. Stromček Gafy. Do auta, nech mi pekne vonia. Ďalšia vonka. Kvalita na prvom mieste, filter. Počkaj, možno sa aj dostanem ku tým vonkám. Toto je taká citrusová. Taký citrus mi to príde. A táto je taká fresh, taká... Neviem. Neviem ani opísať. Nie je tu niekde napísané? 6.5 hours later. Nie, no neviem. Proste tiež nejaká taká fresh vonka. Ďalej, tu máme kvalitu profesionality. Nárade, o ktoré sa môžete postarať. Proste reklamný budget. Jo. Proste reklamný budget. Od John Sway. OK. Máme tu, keď budem mať nervy. To sa zíde pre content, čo sa týka hier. Keď budem mať nervy. Dobre, obličkou. Opa. 15% na Gafu. To vám hodím asi takto. Teda neviem, či to takto dočítate a plus je tam tak, že to budete mať niekde. Tunak zväčšené. Ďalší 10% zľav na Will Make. Tool Point. Takže zase to budete mať tu zväčšené. Ďalšia nálepočka. Veľmi pekné autíčko. Zapaľovač. Zapaľovač horí. A toto je čo? Perfektne. Nechcem to otvárať, ak to niečo je robené. Ale čo sme na... OK, to sú gumené mackovia, len sú proste v takom obale. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy. Ja som gummy méďa a gummy macko, či ak sa to spieva. No.
No, tak si odložím. Ale to je všetko. A potom tu máme profesionálnu taštičku, veľmi pekne založenú. Uvieme, čo je v nej. A môj výšku som aj nemá. Je to na kolena. Dobre. Máme tu káblik do auta. S USB-C-čkom, veľmi pekné. Super, ten sa hodí. Máme tu nová značka. Dobre, to som rád, ale nájdete, dobre. To som rád, že vás nájdem, ale to ste riadne preplnili, keď to je zalepené. Nutky? Strich? Those are your hands. Those are your hands. Aj fresh. Limetka. Aha, ok, to budú vonky do auta. Ďalšie. Bude auto voňať po celý rok. Vôňa visiacej karty. Melón. Limetka. Všetko. Ďalej tu máme. Nemáme. No, ďalej tu máme taštičku. Batúštek. To tak vyzerá, takéto vrecko. No jasné. Team Need for Drive. OK, to je veľmi pekné, možno to bude nosiť na zrazy. Aj celkom je veľké, že tam veľa zmestíš veci. Takže Birevik. Vonky do auta. Káblik. Vonka do auta. Zľavové kupóny. Zapaľovač, a mi to sa nezhorí. Program. Nálepka. Ďalej, dobre. Čo tu máme? Gottfried z Poľska. Na umýva, tačička nepadajú. Skôr som sa tam dal, aby si nespadla. Aj tak budú. No. Read to use cleaner. OK, takže čistič do auta. Ten sa veľmi zíde, aby vaše auto liesklo. Šrobovač. Takýto šrobovák sa asi do auta moc nezíde. Lebo však neviem na čo väčšinou šrobovák, keď väčšinou sú tam potrebujete väčšinou iné kľúče. Ale aj šrobovák tu máte, ak by ste potrebovali. A to je všetko. A ešte samozrejme handričku na detailing, keď si budete čistiť, takže táto kombinácia sa veľmi dobre zíde do auta. Ďábelsky čisté. Už. Ja som veľmi dlho už chcel takúto handričku na utieranie auta, lebo som to nemal kde a nechcel som si kupovať nejakú lacnú z pompy alebo také, aby mi to nedoškrabal lak. Tak dúfam, že to nedúfam, že mi to nedoškrabal lak, lebo by som sa na to nahneval. Dobre, to je vlastne typo sem. To asi tak poberieme. No, toto bolo úvodné intro, zároveň taký unboxing, ktorý je vlastne inboxing, už znova zabalený boxing. A my sa ideme pozrieť na videjko, jak to na gafe vyzeralo. Plus, aké fotky sa porobili. Uvidíte, hádam sa vám bude páčiť tento content. A hej, tak dajte like, koment, odberík, hlavne odber a like ma najviac potešia. Ale aj ten komentík, ak bude pozitívny, aj negatívny, aspoň budem vedieť, čo vylepšiť, čo nevylepšiť. Takže určite tam plasnite všetko a poďme na videjko. Vítajte na GAF Carfeste 5, budem vás prevádzať týmto festivalom. Začneme skoro od konca, a to v sektore D. Dnes sme mohli vidieť rôzne európske auta, ako sú Volkswagen Golf, Passat, rôzne Audiny, BMW, Paloráky a iné. Takisto v tomto sektore meralo audio a hlučnosť.
Deti si tu mohli vyskúšať prevrátenie, náraz, otestovať zrakové zmysly a vyskúšať RC autá. Pri tomto sektore sa nachádzala aj drift zóna, kde fungovali tzv. Drift taxíky a každý sa mohol previesť Ďalej sme pokračovali do sektoru C, kde sme mohli vidieť japonské autá, ako boli rôzne Nissany, môj obľúbený Nissan Skyline, takisto Mitsubishi, Mazdy, Hondy a iné. Oproti tomuto sektoru sa nachádzal stage, kde boli tiež rôzne podujatia, ale to až neskôr. Teraz pokračujeme do sektoru B. V tomto sektore to bol viac na stánky od rôznych sponzorov GAFA, tam mal stánok Jonesway, Auto Glim a podobne. Takisto tam boli aj VIP autá Ford GT40, Lamborghini, Mercedesy, Ford Mustang Shelby a iné. Deti tam mali nafukovacie hrady, maľovanie na autá, rôzne stánky so sladkosťami a s autami či hračkami. Ďalej sme pokračovali do sektoru A. Ten je aj hlavný vstup, či už pre registrované auta alebo návštevníkov. Boli tu zaparkované na začiatku rôzne typy aut. Golf, Bavoráky, Mustangy, Porsche a iné. Slúžil ako taký prechod ku stánkom a do iných sektorov. Takže odtiaľ sme sa vrátili do sektoru B. Pokračovali tunelom do sektoru F a 4x4. Toto bola taká menšia oblasť, kde bolo zo pár 4x4 aut, takže Jeepaky a rôzne iné, Hammere a podobne. Takisto tu bola menšia oblasť veteránov, starých Mercedesov, Mustangov, ale hlavne Škodoviek 120. Posúvame sa do posledného sektoru E, kde sme aj parkovali. Tento sektor bol pre USA auta, kde ste mohli vidieť značky typu Dodge, Challenger, Mustangy, moje Camaro a iné. No a teraz nakoniec hlavný sektor a to stage. Pred stageom ste mohli vidieť Lowrider Show, aka auto, ktoré skáče a je jediné na celom Slovensku, Čechách, Maďarsku aj Rakúsku. Potom tam bolo ťahanie auta. Potom nás čakal mini koncertík Kaliho. Áno, stihol nás riadny lejak, síce to moc nevidno. A teraz späť ku Kalimu. A frajera na záver dostáva tento chlap, počuli sme aj áno.
a videli žiadosť o ruku. Čiže ak kúkate toto videjko, tak gratulujem. No. Ste dokúkali videjko? No. Poviem, už to mi sa nerozpráva. Už ste dokúkali videjko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak je, tak ako som povedal na začiatku, like, komentík, odber. Veľmi ma to poteší. Ak chcete vidieť viacej takýchto videí, tak sledujte, dajte kľudne aj zvonček. Bude ich viacej. Teraz ma čakajú ďalšie zrazy, minimálne 2 a plus ešte nejaké festivaliky. Ale nič vám neprezradím, nič vám nepoviem, lebo nemáte odber. ne, nič vám nepoviem, nech je to prekvapenie, dajte si zvonček, čekujte môj channel, čekujte môj Instagram. Instagram bude niekde tu, odberik bude niekde tu, sledujte aj môj, no na Facebook moc nedám, ne, sledujte môj Instagram proste. A vidíme sa pri ďalšom takomto videjku, samozrejme pozrite aj iné videjka, trošku som sa rozbehol s kontentami, dúfam, že sa vám budú páčiť. Majte sa, čaute. Beriem si svoju taštičku na ďalší zraz a ideme na to. Čaute.